Posledný marcový deň, pekný slnečný víkend a k tomu víkendu, k nedeli hneď po obede už tradične patrí aj naše vysielanie. Vitajte pri obrazovkách, sme radi, že ste si našli čas na našu reláciu. Opäť vám ponúkame príspevky z toho najzaujímavejšieho a najaktuálnejšieho, čo sa v našom prostredí udialo v poslednom čase. Bude to aj z prostredia školy, aj témy okolo divadla, dokonca budeme počuť aj o traktoroch a nevynecháme ani témy cirkevné. Tak vám želám príjemné sledovanie, nech sa páči. Podľa zákona o bezpečnosti dopravy na cestách, ktorý bol schválený v roku 2009, 3. apríla tohto roku sa mal stať právoplatný záväzok opätovnej registrácie traktorov a poľnohospodárskych strojov, na čo boli rozličné reakcie poľnohospodárov, lebo pre nich by to znamenalo dodatočné výdavky. Najnovšia informácia hovorí, že opätovná registrácia zatiaľ nebude potrebná, ale záväzok každoročnej technickej prehliadky platí aj naďalej. Na základe najnovšieho rozhodnutia ministerstva vnútra poľnohospodári nebudú povinní opätovne registrovať traktory, ktoré majú trvalé alebo staré poznávacie značky, čo bolo plánované a čo ustarostilo poľnohospodárskych výrobcov. Janko Turčan, poľnohospodár zo Starej Pazovy, hovorí, že on keď pred 4 rokmi registroval svoju mechanizáciu, dostal biometrickú nálepku a nové poznávacie značky, avšak väčšina poľnohospodárov má vyše 30-ročné traktory a zjavujú sa administračné nedopatrenia. Doteraz bolo platné to, že doteraz platili staré voľaké registarské tabličky, teraz platia voľaké novie. To by bolo na čím vymeniť. Teraz dochádzame do takej situácie, že to v nejakých situáciách sa nemôže vyriešiť. Skrz čo? Skrz toho, že príklad, je to dosť ľudí, s ktorými som ja zhováral, aj údaje, ktoré som ja osobne videl na svoje oči, znamená údaj na vlečky za prikolicu, že vyrobená v tom aj tom roku pod serijským číslom tým aj tým, nie z računu originál prenesení do technickej knižočky jej nosivosť. Aj teraz príklad s týmto novým zákonom, že by sme mali vymeniť tieto tabuľky, oni počínajú od toho počiatku samého a vravia, tento údaj nám je veľmi dôležitý a vy ho nemáte zapísaný. Ale ja som ho nezapisoval. Ja som vôbec nie v tom. Teraz je to ľudia, ktorí majú zhodom okolností tie računy z toho času, aj môžu to dokázať. Ale potom sa týka nás, že my musíme volať technickú fakultu z Nového Sadu, že by nám vyšli na terén, že by sme to ešte zaplatili takých bezmála 100 eur, že by sa to vnieslo všetko. Znamená, tedy v tom čase oni to neurobili, ako mali urobiť, aj teraz dochádzame do problému. Tak je istý prípad aj s traktorami, že traktory sa kupovanie, údaj, že nie zapísano, koľko má zápremenu motora centimetra kúbnych. Aj to je teraz údaj, od ktoré oni pochádzajú, oni vraja, ja vám to nemôžem završiť, vy myslíte to nájsť nejakú informáciu, že by sa to zaviedlo. Sú teda nepravidelnosti, ktoré by v nadchádzajúcom období bolo potrebné riešiť. Staré poznávacie značky a potvrdenia aj naďalej budú zatiaľ platné a poľnohospodári aj ďalej potrebujú potvrdenie o technickom stave a spôsobilosti vozidla, čo aj dosiaľ bolo zákonnou povinnosťou. Signalizácia mora byť ispravná. Traktor mora da ima kabinu sa staklima. Mora da ima blatobrane, mora da ima rotáciu urađenu na određenom mestu. Sistem za upravljanje i sistem za kočenje moraju biti ispravni, jer mi moramo svaki traktor da slikamo iz 4 pozicije i to držimo u dokumentaciji uz registracioni list, odnosno potvrdu da je izvršen tehnički pregled vozila. I to je njemu dovoljno za godinu dana bilo ko da ga zaustavi da je traktor tehnički ispravan. Možem ešte povedati že na urovni Stare Pazove to vijem, lebo sam stale bez mala každi djem traktora i na cestah sam. 90, preko 90, možno aj 95% znamená, tu sa traktory v správnej variancie, znamená, majú všetku svetlostnú signalizáciu, sa registrovanie, všetko to vyzerá, ako vyzerá. Ale myslím ešte povedať to, že my máme bezmála 35-ročné traktory, znamená, my ich nemôžeme vrátiť do fabrického stavu, že by to bolo teraz takvo. Oni nám na technickej prehliadke vraví, vlečka nesmie mať, rizu musí byť ofarbená. Kto teraz môže si dať ešte
тем намет тие трови, же би си офарбил ту влечку, алебо чаве. На мене јесто ту воляк е веци, кер е са еште и недопоедање, а будеме вијеќ, ако то терас, вијеме сами, же е то терас зрушена, зрушени тем наврх тоа закону, же се терас покрачуе в том смисле, ако то било до терас, на мене техничка прегледка, осигурање ријадње, такси тие, которе маме заплаќиќ, ај достанеме ту тем папир, же е ви уробена техничка прегледка. Цена техничке прегледки пре трактор винаша 3000, а пре влечку 2500 динаров. В некоторих припадах проблем вшак представују оригинални резервни частки. Ја мам два торпеда, же ту доказаме доволјаке и ситуацији, же дост тихтока с учаскову, которе пливали прямо за брзди, за кочење тракторова и самих, добре за сам трактор није, але за пневматске брзди, которе маме на влечках, тикали са виробе првој петолетки с трстенику. Та прва петолетка, знам, вијеме и сами, уж не роби долги час, можна и 10 роков, на мене с учаски, прето не можеме си заобстарать, ај најс. А ти тока на техничкој прегледки гледају шецко, аби било тип-топ, оригинал, ако чо било, ке би шо с фабрики. Napriek uvedeným problémom poľnohospodári sú vedomí, že je na cestách potrebné správne vozidlo pre bezpečnosť všetkých účastníkov v doprave. Všetci sme my za tom, že by sa uskutočňoval voľaký zákon a že by sa to dávalo do poriadku a že by sa všetko to viedlo v cestov ako majiť. Sme za to, že nás to pokrýva samým tým, a že by neprišlo do nejakej nehode, že by bolo všetko v poriadku, že by sa vedelo, kto je vinník, kto je nevinný, čo sa má urobiť. Takže verím, že aj bezmála všetci poľnohospodári majú mienku ako ja, aj to musí byť. Splnomocnené právnické osoby, ktoré vykonávajú technickú prehliadku, musia tiež spĺňať určité si kritériá, najmä keď ide o priestor, na ktorom sa tie vykonávajú. Automotoklub Zástava zo Starej Pazovy má svoj poligón na konci mesta a túto prácu vykonáva v popoludnejších hodinách, keď je to na dostač záujemcov. Prehliadka traktora trvá 20 a vlečky 15 minút. Teraz sa vyberieme do základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, kde sa v triede predškolákov u pani vychovávateľky Anny Lešťanovej zišla skupinka starých mám, babičiek alebo mamík, ako ich my voláme. Prvýkrát sa deň starých mám oslavoval v Amerike koncom 70. rokov minulého storočia a jedným z dôvodov, prečo si tento deň pripomíname, je vyzdvihnutie jedinečného vzťahu medzi vnúčikmi a starými mamami, ktoré v podstate už od kolísky stoja pri svojich malých drobcoch a núkajú im svoju nekonečnú lásku, pomoc a múdrosť. Predškoláci svojim drahým mamikám pripravili pekný program, v ktorom recitovali a spievali a po vystúpení sa v rámci spoločnej dielne pustili do ručnej a zručnej práce, pri ktorej šikovne mihotali tenkými ihlami. Šijem. A čo šijete? Gombiky aj... Robíme sieku. A keď ste doma s mamikou, čo najčastejšie robíte, ako spolu trávite čas? Ihláme sa. Robí všetko, chováme kuriatka, aj psíka, mačičky, aj všetko. Všetko, čo mamika robí, to aj ona. Chce robiť s mamikou. Kto tu pri tebe sedí a čo robíte? Mamika a robíme... Zašívame. Koľko máte vnúkov, vnúčiek a koľko času s nimi trávite? Pa, dosť málo, pretože robím dosť málo času a mám jeho brata ešte, vnúka, znamená dvoch vnúkov a jednu vnúčku, Andreju Giregovú. A keď si nájdete ten čas, čo najčastejšie robíte, ako trávite spolu? Pa tak, hráme sa. Aj ideme do vikendici. Šijem. A ty si nejaká šikovná z toho výhľavu, už si to niekedy skúšala? Áno. Ešte mi prezrať, čo najradšej robíš s mamikou doma? Ihrám, niekedy sa karčam. 4 vnúčatá mám, od syna 2 aj od dcere 2. Hráme sa, učíme niekedy, aj tak. A stretávate sa s nimi každý deň? Každý deň. Keď si doma s mamikou, čo najčastejšie spolu robíte? Hráme sa.
Hráme sa, robíme kolačike. Medovie kolačike, to nám je hlavno. S tým sa najviac zaoberáme, keksíke. A vždy sa pekne hráme potom. Varíme, seckáme. Chce aj vysávať. Čokoľvek ja robím, aj ona si pýta, ak mi pomohne. A veľmi je dobrá, veľmi sa chce zúčastniť v každej robote. Čo robíme? Takto robíme ručnú prácu, kreslíme na fľaše, kreslíme na papier, robíme kicke, robíme korpienke, plníme. Ručnou prácou sa hlavne bavíme my. Robíme, ako tu položíme na výstavu, sme vyšívali tú gombu, ako smajlíce, voľaké, tento klov. Ihráme sa, pečieme, koláče, jajky. Ja mám dve dcery a od každej mám po tri vnúča, znamená 6. 6 mám vnúčkov, od mladšej dcery mi je toto stredná, Loriana. Aj tak strávim s nima čas, často. Hrajú sa, robíme z cesta koláče, najviac volia robiť škýble. Jedna zo starých mám, Katarína Šipická-Faragová, ktorú vnúčik volá Kata, nás prekvapila vlastnou básničkou, ktorú napísala pri výnimočnej príležitosti, keď sa jej narodil vnúk. Najprv si vypočujeme rozhovor a potom aj úryvok zo spomínanej básničky. Ja som jedna z babičiek, ktorá má 5 vnúčat a o každom vnúčaťu píšem básne. Keď sa narodí, alebo keď troška odrastie. Mama ju dá Darkovi jednu básen, čo som myslela, ak môžeme dneska ju vypočuť. Ale to, keď mi je plné srdce, keď ich pozorujem, aj tak dostávam inšpiráciu. Aj vnúčata ráda chodia ko mne, za to, že som robila školky 39 rokov. Vojaké vry. Tak je, neľúti sa človeče, auta. A keď chceš, aby ti mamika alebo Kata niečo dobre upiekli, uvarili, čo to je tak? Čo by ti také super mohli urobiť? Šušťovník. V záhrade nám vyrástla drobná ďatelinka. 5 lístočkov mala. Je nieco mi ju po tajomky do srdca schovala. Vravia, ďačelinka nosí šťastie. Aj mne priniesla. Pozerám, jak piaté vnúča pred očami rastie. O týchto veselých a šantivých predškolákov sa v triede stará pani vychovávateľka Anna Lešťanová. Podľa jej slov si deň starých mám pripomínajú už asi 10 rokov a pre deti je veľkou radosťou vidieť svoje mamiky sedieť takto spolu v škole. Mali sme program pre staré mamy, boli to básničky, pesničky venované starým mamám. Kreslili si staré mamy, spravili sme si výstavu v chodbe. Staré mamy, už keď prišli, tá výstava ich počkala, tak už tu boli prvé úsmevy a slzy, keď sa našli, ako to dopadlo. Teraz ešte na záver máme i darčeky, ktoré taktiež robili ich vnúčata. A staré mami, aby sa odvďačili, pripravili im rôzne dobroty. Prečo si myslíte, že je dôležité pripomínať si takýto deň medzi vnúkmi a starými mamami? Myslím, že je veľmi dôležité, lebo staré mami si veľa toho naučia vnúčata. Mami sú veľmi zamestnané v tejto dobe. Staré mami niekedy dovolia aj také, čo rodičia nedovolia, preto ich vnúčata aj veľmi rada majú. Keď my mami nestíhame, často nám pomôžu a zastúpia nás staré mami. A veru, je tomu aj naopak. Keď nemohla prísť na stretnutie mamika, ochotne ju zastúpila mama. A kde je tá mamika? Doma. Zohorela. Hľadí televízor. No a prečo dnes neprišla ona? Ona nemôže prísť. Tak mi prezradz s mamkou, čo teraz robíte? Pašijeme. Čo šijete? Gombičky. Troška mi mama pomáha. Ako sa pripravujete na prvý ročník?
pripravujeme sa prvo stomatolog, pa iđe potom logoped, keď što všetko pribavíme. Potom sme sa už zapísali, učíme slova. Koniec marca teda predškoláci oslávili s mamikami. Od začiatku apríla sa už môžu prihlasovať a zapisovať na nástup do základných škôl a určite aj pri nových povinnostiach sa budú môcť spoľahnúť na pomoc svojich starých mám. V škole ešte ostaneme, ale od predškolákov sa posunieme na tému o prvákoch a posunieme sa aj o poschodie vyššie k pánovi riaditeľovi základnej školy Kiankovi Havranovi, s ktorým sa porozprávala kolegyňa Zdenka Kožíková. Rozhovor viedli na aktuálnu tému, akou je zápis prvákov do základnej školy. Začiatkom jary, presnejšie v apríli, vždy je aktuálny zápis budúcich prvákov. V tomto roku zápis prvákov prináša nejaké novinky, najmä sa tie týkajú samotných papierov, ktoré sú rodičia potrební priniesť do školy. Či 1. apríla štartuje zápis aj v základnej škole Hrdinu Janka Šmelíka, pýtame sa riaditeľa Janka Havrana, a teda ako ste organizovaní, či to bude fungovať tak, ako hovoria v ministerstve, že to bude rodičom trochu ľahšie. Áno, čo sa týka našej základnej školy, ona je pripravená ako aj behom každého školského roku. Od 1. februára sa rodičia začali prihlasovať, že sa lámina do škôl, kam sa chcú zapísať. Od 1. apríla začína praktický zápis. Rodičov praktikujeme tak, že zavoláme telefonicky, každý rodič so svojim dieťaťom príde, vyplní prihlášku, zapíše sa, hneď psychologičku robí aj testovanie žiakov. Aj to je to jednoducho, potom už zápis, sám zápis vykonaný. Znamená, zápis začína 1. apríla do chvíli, pokiaľ sa žiaci všetci nezapíšu. A keď ide o tie novinky, teda čo všetko rodičia potrebujú a čo by podľa týchto najnovších predpisov nemuseli prinášať, akože keď ide o papier? To sa práve deje, tie zmeny sa práve dejú. My sme dostali taký dopis ministerstva, aj sme podnikli všetko to, čo od nás žiadali. Znamená, prihlásili sme osobu, ktorá bude zadlžená za ten elektronický zápis, ktorá dostane svoj, to sa povie, token alebo USB, jednoducho prístroj, cez ktorý sa prihlási na systém. E-upis sa to tak volá. Aj v ktorom bude môcť dostať všetky dokumenty, ktoré sú potrebné pre zápis, a ide, hádam, o výpis z matriky narodených, aj hádam o miesto bydliska. Keď sa prihlásime na systém, potom už uvidíme. Dúfame, že to bude možno už aj pondelok, že budeme dnes, alebo v pondelok, že budeme mať v ruky ten token, aj že budeme vidieť, ako to funguje. Okrem teda potvrdenie miesta bydliska, vývod z matriky narodených, čo ešte potrebujú rodičia, keď prídu do školy zapísať si budúceho prváka? Potvrdenie od lekára, tretí dokument, a štvrtý dokument, ktorý dostanú iba v júni, potvrdenie o ukončenom predškolskom programe. To, čo je po zápise, čo nasleduje vlastne, je testovanie. Testovanie, no, po samom zápise, keď rodič už príde, keď zapíše dieťa, vyplní tlačivo, už aj dieťa sa testuje, aj to je to. Keď ide teda to testovanie, už ste vy v tom zabehaní, dlhé roky sa to už robí, je to teda zabehaná prax. To, čo mňa ešte zaujíma v príprave teda budúcich prváčikov, z druhej strany sa končí tento školský rok. Či vlastne viete, koľko bude prváčikov? Či už teraz môžeme povedať, ešte aby sme dokončili túto tému o prváčikoch, koľko bude budúcich prvákov v nasledovnom školskom roku? Vieme na 100%, že budeme mať dve triedy. Jednu triedu po slovensky, jednu triedu po srbsky. A aký presne počet bude, to naozaj nevieme. Či tá slovenská trieda bude, ako aj pred dvomi rokmi, iba jedna, vlastne či budú dve, či bude iba jedna, to uvidíme, to závisí od počtu prvákov, ktorí sa prihlásia.
Škole už začetkom druhého polroka v osmaci začali so svojimi prípravnými hodinami na záverečné skúšky. V apríli ich očakávajú skúšobné a predtým, než sa dotkneme tejto témy, povedzte mi, ako je to riešené, keď ide o vynahrádzanie hodín, ktoré sa jednoducho nerealizovali, pretože boli predĺžené zimné prázdniny na úrovni Srbska a naši žiaci vo Vojvodine teda mali jednoducho týždňový oddych neplánovaný. Po tom neplánovanom týždennom oddychu dostali sme dopis z pokrajinského sekretariatu pre vzdelávanie, kde nám rozkázali, aby sme na úrovni školy, každá škola znamená v Srbsku, vlastne vo Vojvodini, aby sme napísali plán, ako tie hodiny nahradíme. Čo sme mi aj urobili, rozlične školy to vyriešili na rozlične spôsoby, aj dostavaju odpovede z pokrajinského sekretariatu, gdje im alebo shvaljuju to za čo sa rozhodli, alebo im rozkazali aby zmenili tie plani, a ja bi znovu im poslali plan ako to nahradiće. Dnes rano prišiel mail od ministra školstva Srpska, gdje nam piše že se ne zhoduje aby sa to nahrazanje hođin vikonavalo, realizovalo behom sobot. Takže tie školy, ktoré plánovali, že to nahradia sobotou, musia to zmeniť. Pravdepodobne aj tie školy, ktoré plánovali, že budú nahradzať tie hodiny behom jarných prázdnin. Ako je to doriešené vo vašej škole konkrétne? U nás znamená rozhodnutie je také aj učiteľského zboru, aj rady rodičov, aj školského výboru, aby naši žiaci, vlastne náš kolektív, aby zhrnul to učivo na riadnych hodinách, aby sa neorganizovala výuka behom pracovných sobot, aby sa neuvádzali nejaké blok hodiny, 7 hodiny, predhodiny a tak ďalej. Znamená, rozhodnutie bolo také, aby sme zhrnuli aj do konca vyučovacej časti tohto školského roku, aby sme to realizovali a uskutočnili plán i program z každého predmetu. Akú odpoveď dostaneme, uvidíme. Takže za teraz sme ešte nezačali prakticky realizovať to. Čakáme odpoveď. Vidíme, že každým dňom dostáva všetko väčší a väčší počet škôl odpovede z pokrajinského sekretariátu. Pred kvetnou nedeľou ešte treba povedať, že v osmáci si vyskúšajú svoje vedomosti, teda budú mať tie skúšobné testy. Áno, znamená piatok 12. apríla. Budú mať pravdepodobne test z matematiky, skúšobný test z matematiky a anketu budú vyplňať. A v sobotu budú mať test z materinského jazyka, aj kombinovaný test. A potom nám už pomaličky prichádza aj Veľká noc a jarné prázdniny. Potom si oni tam oddychnú a vracajú sa hneď tam po prvom máji, keď máme plánované ešte nejaké súťaže, deň školy, exkurzie a pomaly už bude aj koniec školského roka. Jarné prázdniny presne koľko potrvajú? Potrvajú presne od piatku 19. apríla až po piatok 3. mája. Ďakujem vám za tento rozhovor a budeme radi ako Rádio Televízia Stará Pazova, keď nás znovu uvítate, alebo my vás v štúdiu, alebo aj vašich žiakov, najmä tých, ktorí veríme, že dosiahnu pozoruhodné úspechy na súťažiach, ktoré ich ešte očakávajú v priebehu tohto druhého polroka. Ďakujem aj vám. Teda bol to riaditeľ Janko Havran, riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka od 1. apríla. To verím, že už rodičia a budúcich prvákov aj vedia. Začína zápis budúcich prvákov pre následovný školský rok. A je to teda tá najdôležitejšia aktivita v týchto dňoch vo všetkých školách, okrem toho, že sa osmáci pripravujú na svoje skúšobné testy. Tento piatok 29. marca v divadelnej sieni v pivnici bol slávnostne otvorený jubilejný 25. ročník festivalu DIDA, čo je skratka pre divadelné inscenácie dolnozemských autorov. Festival, ktorý víta a predstaví divadelnú produkciu tunajších Slovákov, bude trvať až do 7. apríla. Presný program festivalu môžete nájsť napríklad na internetovej stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Divadelné inscenácie dolnozemských autorov. Divadelný festival, ktorý v pivnici prebieha v rámci Dní Janka Čemana, sa tohto roku dožíva úctyhodného jubilea.
Čo skoro k nám zavíta už 25. ročník, čo musíme uznať, nie je málo. Je to už štvrťstoročie zaujímavého, úzkoprofilovaného a nemálo zaznávaného nášho kultúrneho podujatia, ktoré napriek všetkým kritikám a podozreniam zo začiatku dokázalo udržať kontinuitu a nielen to. Dokázalo aj našu slovenskú vojvodinskú autorskú divadelnú tvorbu nielen pestovať, ale aj zveľadiť novými divadelnými predlohami. A ako to bolo na tých začiatkoch? Cesta bola, môžem povedať, trňovitá, ale vlastne musím povedať, že tá idea, že keď ešte ani nezažilo dobre, ešte ani divadlo Janka Čemana, môžem povedať, že ani nebolo dobre rozfungované, ešte sa ani dobre nezabehlo. Druhá, tretia, štvrtá premiéra ešte nedožila sa svetla a Salčák prišiel na skúšky a povedal, viete čo ľudia, my ideme organizovať divadelný festival. Taká téma, vyložil na stôl papiere, tie pravidlá ideme robiť. No ako čo sa neskôr ukázalo, samozrejme bolo na čím niekoľko rokov, že by sa to vyprofilovalo, že by sa videlo vlastne o čo ide, či to vlastne vydrží tie prvé roky a časom sa ukázalo, že akurát takýto festival nám bol potrebný. Tá ideja od roku 80, znamená po rok 1990, kým som založil toto, znamená, na nejaký spôsob tlelo vo mne. Znamená, jednoducho zaoberal som sa ja hocičím v tých 10-15 rokov, medzičasom bola vojna, mnoho toho sa postávalo. Ale jednoducho to som nikdy nezabudol. Lebo Dida je v skutku autorský projekt Jana Salčáka. Znamená, od začiatku, od toho, koľko súborov, ktoré javisko, aj technicky som fakticky všetko popísal. Čo povedať? Povedať, prešlo štvrť storočí. Ľudia, videli ste aj sami, je tu ľudí, ktorí sú tu od začiatku a je ich ešte dosť stále. Je ich tá stará garda. Je tu nových ľudí, čo je pozitívne, čo je dobre, lebo málo kde môžeme nájsť v nejakých prostrediach, aj menších, alebo aj väčších prostrediach, že je tá mladosť, že sa dá vidieť. To mi je najmilšie v srdci. Divadlo je pre mňa jedna veľká rodina. Ja som sa slovenský jazyk začala učiť na základnej škole, ale potom, keď som odišla ďalej do školy, trošku som zabudla. A keď som sa vrátila, potom je to teraz už bežné. Ja vám to neviem vysvetliť, to je veľce pekný pocit. Tu sa teraz už aj naše deti, aj noví členovia, mládež. Veľmi pekný pocit. Stojí to za to. Najväčší klad tohto festivalu je to, že máme obrovský počet nových textov. Jednoducho ani neviem koľko, ale ich máme. K štvrťstoročiu pivnickí divadelníci pripravajú aj novú premiéru. A to tentokrát chcú vzdať hold práve osobe, ktorej meno nesie tak ochotnícke divadlo, ako aj samý festival. Pivnickému spisovateľovi Jankovi Čemanovi. Réžiu podpisuje Katarína Hitzingerová. Každá poviedka, každá divadelná hra, každý román je v tejto hre zastúpený čo najmenej aspoň s jedným dialogom. Takže celá jeho tvorba je zosunutá do tohoto predstavenia s tým, že samozrejme počas predstavenia sa sleduje aj Čemanov život od jeho detstva, jeho mladosti, ženby, jeho vojenčiny a celý jeho život, ako prebiehal, je vysledovaný jeho textami, jeho vetami. Čest mi je, že hrám túto rolu vlastne Janka Čemana. A dúfam, že to urobím tak, na taký spôsob, ako to pani režisérka to chce, aby to bolo spravené. Náročné je. Náročné je samým tým, že prechádzame ze scény na scénu a z poviedky na poviedku, čiže romána. Je to také troška náročné. No ale myslím si, že to bude, nie že si myslím, ale verím, že to bude. Predstavenie Katka napísala o živote Janka Čemana, o jeho
súkromnom živote, o jeho dielach. A od začiatku ide od jeho prvého diela pa po koniec. Všetky diela sú pospomínané. A z každého diela sa odohraje jeden úryvok. Ja hrám v piatich tých úryvkoch. Mami, staré ženy, už podľa rokov. Aj môžem vám povedať, že sa mi veľmi páči. Herci majú aj 2, 3, 4 úlohy. Ja som už vychádzam niekedy z tej postavy Janka Čemana a som herec. Vlastne to sú, akoby ja si tak predstavujem, že je to tak, že je to akože nejaká skúška divadlo v divadle vlastne. V predstavení hrajú tri generácie hercov tohto divadla, ale aj hosť z Kovačice. Premiéra najnovšieho predstavenia bude o týždeň 29. marca, čiže v rámci otváracieho ceremoniálu jubilejnej 25. Didy. Členovia ochotníckeho divadla Janka Čemana z Pivnice všetkých ctiteľov Thálie srdečne pozývajú na jubilejný festival, ktorý tohto roku okrem 17 predstavení prináša aj 7 zaujímavých sprievodných akcií. 27. marca sme si pripomenuli Svetový deň divadla a teraz o pár dní 2. apríla máme Medzinárodný deň detskej knihy. Aj o týchto témach by som sa chcela porozprávať s našou dnešnou milou hostkou Lenou Stankovičovou. Ahoj Lenka, vitaj. Dobrý deň. Vieš, prečo som si pozvala práve teba? Prečo? Pretože keď sme boli s kamerou v divadle, keď ste mali divadelné predstavenie a potom sme robili rozhovory, tak sa mi veľmi páčilo, ako si ty pred kamerou rozprávala. Bola si taká uvoľnená, pôsobila si sebavedomo, prirodzene. A tak som sa práve s tebou chcela porozprávať na tie témy divadlo, knihy a aj recitácia, lebo viem, že aj recituješ. Tak poďme najskôr na to divadlo. Prezraď mi, ako sa to stalo, že ty si sa zrazu ocitla v divadle? Najprv sme išli do sále, tam v našej škole. Keď prišiel pán režisér, učiteľka nám vravela, nech robíme gymnastiku a režisér vybral mňa aj moje kamarátky. Aj potom sme išli tam do vzliekárne, aj tam sme recitovali a... Tak si zaujala pána režisera, že si ťa tiež vybral. Ano. A zabudla som povedať divákom, tak prezrať ty namiesto mňa. Do akej školy chodíš, ktorý ročník a kto bol ten pán režisér? Chodím do školy Janko Čmelík, tretí ročník. A pán režisér sa volal Miroslav Benka. Dobre, a ešte mi prezrať. Viem, že ste hneď od začiatku nešli do divadla na javisko, ale že ste sa s pánom Benkom najskôr stretávali pri stole a veľakrát ste tam niečo riešili s papiermi. Prezradiš nám, ako to prebiehalo, čo ste robili na začiatku? Na začiatku sme cvičili text, sme čítali aj tak a potom sme išli cvičiť do divadla. A aká to bola rozprávka? Rozprávka bola Soľ nad zlatom, mne sa veľmi páčila. A prezrad nám, akú úlohu si tam hrala? Ja som hrala Marušku, najmladšiu kráľovú dcéru. A dá sa povedať, že to je vlastne asi hlavná postava v tej rozprávke. Tak mi porozprávaj, ako prebiehali skúšky, ako často ste sa stretávali, čo ste na tých skúškach robili, aká tam bola atmosféra? Pa dosť často sme sa stretávali a dobre mi bolo, mne sa veľmi páčilo. A viem, že ste sa asi aj každý deň, bolo taká obdobie, že ste sa každý jeden deň stretávali. Nebolo to ťažké chodiť aj na skúšky do divadla a pritom sa aj pripravovať do školy a chodiť na vyučovanie? Po nie. A keď som sa dotkla tej školy, aké predmety máš v škole najradšej? Pa slovenský, prírodu, telesno, toto. Uh-huh. A keď ste si už celé to divadelné predstavenie nacvičili, potom prišla premiéra, ktorú som videla, veľmi sa mi páčilo, tak prezrať divákom, to nebola obyčajná činohra, ale tam bolo čosi, iba biela plachta, svetla. Áno. Prezradíš nám, aké to bolo divadlo? To divadlo bolo s tieňmi, znamená nie takto ako klasické, nego robili sme na tieňach. A vedela by si mi vysvetliť, lebo ja sama vlastne neviem, ako ste zistili, či máte byť blízko, ďaleko od toho reflektora, aby sa tie tiene menili? Pán režisér nám vysvetlil, že keď sme bližšie plátnu, potom sme normálnej výšky a keď sme bližšie reflektoru, potom sme vysoký. Uh-huh. A potom sme už vedeli, akom by sme mali stať a potom nám ešte režisér vysvetlil, kde môžeme stať.
A povedz mi, aký bol počas skúšok ku vám pán režisér, ako sa ku vám správal? A tí kamaráti, herci, akí boli oni, aká ste bola skupina? Pán režisér voči nás bol milý a trpezlivý a nám všetko vysvetlil a nebol tam len režisér, nego bol aj profesor Savo Ďurdevič a on nám dosť pomáhal, aj moja starka, Mária Hrehorová. Naša skupina myslím, že bola veľmi pekná a že sme pekne odohrali. A vy ste boli všetci oblečení v bielom. Odkiaľ ste mali také pekné biele sukne, blúzky? Pani, moja starka niečo šila, to za kráľa oblieka, tie helanky ako biele, to sme našli doma. A čo ti bolo na tom všetkom najkrajšie a čo najťažšie? Pani, mi nebolo najťažšie a najkrajšie mi bolo, keď sme boli tam s maminkou aj to. Mne všetko bolo pekne. A nič mi nebolo ťažké, pretože som sa ja usilovala a mne sa to veľmi páčilo. A ešte mi povedz, tá rozprávka sa volala Soľ nad zlato. Ano. Ty si hrala hlavnú postavu. A vedela by si mi povedať, že prečo je soľ dôležitejšia ako zlato? Soľ je dôležitejšia ako zlato, pretože bez soli by sme nemohli žiť a bez zlata môžeme. Dobre, ďakujem toľko o divadle a teraz by som prešla na tému recitácia. Ja som sa dopočula, že ty si teraz nedávno bola na nejakej recitačnej Áno. súťaži. Bolo to prvýkrát alebo už máš viac? Prvýkrát. A ako si prišla na ten nápad, že ty pôjdeš recitovať? Kto ťa pripravoval a aký text si si vybrala? Nie, mne sa veľmi páčilo recitovať a učiteľka mi ešte vravela, že sa môžem prihlásiť, pretože pekne recitujem a učiteľka Anna Polioková ma pripravovala. Text si si vybrala sama, alebo ona ti poradila? Pani, učiteľka mi vybrala a potom sa mi pýtala, či mi je dobre, či mi odhovára. Ja som vravela áno, pretože sa mi páčila tá recitácia. Aký to bol text? O červenej čiapočke. A bola to básnička alebo próza, rozprávka? Básnička. Ako dlho si sa pripravovala na recitáciu? Dosť dlho, ale pekne. Dobre. Ako si sa cítila? Tam bolo veľa recitátorov. Ako si sa cítila na javisku medzi nimi a teda pred divákmi? Nemala si strach, trému? Mala som malú trému, ale keď som videla, že to nie je tak ťažké, potom som vedela, ako mi bolo aj tam v Srienskej Mitrovici. Ty si recitovala aj v Pazove a potom si bola aj v Mitrovici? Áno. Aj v Mitrovici Áno. si bola, tak to je úspech. Super, gratulujem. Ďakujem. A ešte mi povedz, že či je ťažšie sedieť takto pred kamerou, alebo či je ťažšie stať na javisku pred divákmi? Neviem, všetko jedno mi je. Isto mi je. Dobre. A ešte som spomínala, že 2. apríla oslavujeme Medzinárodný deň detskej knihy a je to práve 2. apríla, pretože vtedy sa narodil, kedysi dávno, dávno 2. apríla sa narodil Hans Christian Andersen, to bol jeden svetoznámy rozprávkár pre deti. A povedz mi, aký je tvoj vzťah ku knihám? Rada čítaš? A čo Áno, rada čítaš? Veľmi rada čítam knihy, pretože sa mi veľmi páči. A čítaš radšej rozprávky, alebo nejaké niečo o prírode, alebo básničky? Čo tak najradšej? Pakedy, ako sa mi chce. Poniekedy čítam prírode, poniekedy básničky, rozprávky. Tak. A možno chodíš aj do knižnice? Chodím, tam som učlenená, ale mám veľa knihov doma, takže nemusím ísť. A odkiaľ tie knihy získavaš? Niektoré dostanem na dar, niektoré kúpime, aj tak. A už mám dosť knihov doma, takže... A myslíš si, že je dôležité, aby človek čítal? Áno, veľmi je dôležité, pretože potom deti zichádzajú do nejakého svetu, v ktorom je všetko možné a potom si obohacujeme aj slovník, aj máme viacej výslovnosti lepšie, aj krajšej. To si povedala veľmi pekne. Ďakujem. A prezrad nám, aké knihy si priniesla? Prečo práve tieto? Niečo nám o nich porozprávaj. Priniesla som Máriu Ja sa z teba zbláznim. Tajomstvo hračiek, lektúru, ktorú sme čítali v 2. roku. A čítanie na zjedenie, čo teraz čítame. Lektúru. Všetky tieto knihy si prečítala? Pani som celý, ale niečo som prečítala, mne sa veľmi páčili.
A ešte mi na záver prezrať, okrem čítania, či aj rada píšeš, lebo mamika mi prezradila, že niečo aj píšeš, tak mi povedz, čo to je. A nejakú, nejakú rozprávku som tak vymýšľam, nejaké rozprávky, niečo píšem, keď mi je dosadené, až potom píšem niečo. A to si z vlastnej hlavy vymyslíš? Pána, niečo, sa pamätám z knihy, čo sme čítali, ale nejakú krátku básničku alebo niečo napíšem. Tak ty, keď si tretiačka, už hráš divadlo, recituješ, čítaš a dokonca aj píšeš, ja myslím, že z teba môže byť raz super spisovateľka. Alebo herečka, alebo novinárka. A čo sa ešte týka toho recitovania, tak ty si recitovala teda v Starej Pazove, recitovala si v Mitrovici. Áno. A čo ďalej s tým recitovaním? Teraz idem na pokrajinské zavodenie, nie som istotná, kde to bolo. Dobre, tak my ti budeme všetci držať veľmi prsty, nech sa ti tam podarí získať nejaké krásne miesto. A na záver by si zarecitovala našim divákom? Áno. Dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla ku nám do štúdia, že si našla aj čas, aj odvahu. A vás, milí diváci, pozývam, aby ste si teraz vypočuli, ako nám zarecituje Lena Stankovičová. Voňavým chodníkom, vybitým na hladko, po lúke, po lese, putuje dievčatko. Ako sa ponáhľa, padá jej na očka, zo žltých vrkočov červená čiapočka. Hory sa nebojí, smelá už odmala, spieva si cestičkou, ktorou sa pobrala. Kýčera, kýčera, nedávaj večera, kým moja ružička jahvu do kná zbiera. Nedávaj večera, pozhovej trošičku, dokiaľ mi vychladnú koláče v košíčku. Studnička, dobrý deň, obruba kamená, hádajte, kam idem, vinšovať znamená osivom holube, čo letí nad strechou. Starka mi zas povie, že som jej potechou. Vlasy mi začeše, vrkvočik urobí. Svieť mi môj plamienok do dlhej staroby, do môjho chladného, prázdneho hniezdočka. Svieť, že mi spevavá červená čiapočka. Kýčera, kýčera, oddiaľ, že večera. Smutná je jahôdka, ktorú nik nezbiera. Voňavým chodníkom, vybitým na hladko, po lúke, po lese, putuje dievčatko. Šeroju neľaká, vlka sa nebojí, vlk sa jej nedotkne, počúva, postojí, nechá ju ďalej ísť s tým jasom v srdiečku. Kto by sa odvážil ublížiť slniečku? V základnej škole bratov Novakovcov v Silbaši nedávno prebiehala 7. biblická olympiáda. Ide o súťaž žiakov základných a stredných škôl z voliteľného predmetu náboženstvo. Zo Starej Pazovy sa zúčastnili žiaci z troch škôl, zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka boli to traja žiaci, jedna žiačka zo základnej školy Simeona Aranického a zo strednej školy ekonomicko-obchodnej Vuka Karadžiťa to boli traja žiaci. Z našich Pazovčanov druhé miesto obsadila Dejna Domoniová z Čmelíkovej školy, žiačka 8. triedy a v kategórii 7. a 8. tried zvíťazila teda druhé miesto. A v rovnakej kategórii tretie miesto patrí Milici Kovačičovej zo základnej školy Aranického. V kategórii stredných škôl druhé miesto obsadili Igor Bako a Nina Heclová a zo stredoškolákov sa zúčastnila aj Pazovčanka Mia Mendianová, ktorá navštevuje strednú zdravotnícku školu 7. apríla v Novom Sade, kde vyučovanie prebieha po slovensky. Cieľom súťaženia bola iba previerka vedomostí a poznatkov z písma svätého, ale predovšetkým povzbudiť u žiakov záujem o Božie slovo a život s Pánom Ježišom Kristom. Povedal by som tak, že sa nám táto biblická olympiáda zdokonaľuje. Aj v tom organizačnom zmysle, aj deti prehlbujú svoje znalosti, už vediac tak približne, že čo sa od nich očakáva. Tohto ročná téma je Pavel. Pavel bol zaujímavý tým, že bol veľký šíriteľ Kristovho evanjelia a vlastne aj tá myšlienka bola pri ňom dôležitá, že on zažil to obrátenie.
ten, ktorý nasledoval Krista, jeho cirkev, zrazu sa stáva ten, ktorý šíri jeho evanjelium. Takže to jeho obrátenie a prvá misijná cesta Pavlova je tohto roku položená za ústrednú myšlienku, za hlavnú tému, z ktorej deti vlastne sa môžu naučiť niečo osožné aj pre svoj život. Na tohtoročnú olympiádu sa prihlásilo úhrne 40 žiakov z rôznych slovenských prostredí, ktorí súťažili v troch vekových kategóriách. Každá skupina mala 20 otázok. Zo Starej Pazovy máme tu asi do 10 osôb, asi 8 žiakov. Podstata spočíva v tom, aby sa samozrejme niečo nového naučili a tak do hĺbky z určitej časti Biblie. A potom aj to spoločné kamarátenie a krásne chvíle, ktoré sme strávili aj pri programe, ktorý tiež bol taký edukatívny a povznášajúci, by som povedal, tak duchovne, ale aj i kultúrne. Dnes máme naozaj Pánom Bohom požehnané počasie, jeden krásny deň, z rôznych strán sme sa sem zhromaždili a máme tu taký radosný pocit z toho všetkého. Som Braňa Favri, prichádzam zo Starej Pazovy, chodím do školy Hrdinu Janka Čmelíka. Podľa mňa test bol ľahký a úloha, ktorá mi bola najťažšia, bola tá úloha s mapou, kde sme mali označovať mesta, od ktorého išli. Tak. Čo ti bolo také najťažšie? Čo si nevedela? Keď sme dostali mapu, aby sme mesta označovali, keď išli aj čo tam robili. Na záver diplomami a rôznymi darčekmi odmenili žiakov, ktorí mali najlepšie vedomosti z oblasti náboženstva. Olympijský oheň sa presunul do Kisáča, kde o rok bude prebiehať ďalšia biblická olympiáda. Členovia cirkevného evanjelického zboru v Starej Pazove sa pravidelne každý štvrtok stretávajú na biblických hodinách. Teraz v predveľkonočnom období si jedno z takýchto stretnutí spestrili, a to tak, že pozvali do svojej spoločnosti viacerých hostí, medzi inými aj pána farára z Hložian, Jaroslava Kopčoka. Poďte nakúknúť s nami, na akú tému sa viedla táto biblická hodina a aká atmosféra tam vládla. Dnes máme klasickú biblickú hodinu štvrtkovú, ktorej ináč mávame od adventu do Veľkej noci, ale dnes máme špeciálneho hostia. Je to pán farár Jaroslav Kopčok z Ložianskeho cirkevného zboru s predstaviteľmi svojho cirkevného zboru. Taktiež sme pozvali aj Janka Baka z Evanjelicko-metodistickej cirkvi, ktorí prednedávnom boli s nami na tom ekumenickom modlitebnom dni žien. Mali sme prekrásne chvíle, tak sme ich zavolali, keďže aj oni v istom čase mávajú biblickú hodinu, aby sa nám pridali, keďže máme hostia. Okrem toho vystúpi aj spevácky zbor, teda náš chór Tília. Pozvané sú aj členky mladšieho oltárneho krúžku žien Tabita a verím, že budeme mať požehnané chvíle. Téma, ako mi pán farár povedal, je bázeň alebo pokora. Proste je to možno taká nekaždodenná téma, ale nachádzame sa v tichom pôstnom období, keď vlastne rozmýšľame o pokore Pána Ježiša Krista, nášho spasiteľa. A vlastne to nás inšpiruje k tomu, aby sme aj my mali pred Pánom Bohom takú zdravú úctu, ako to hovoríme, bázeň, pokoru, aby sme si uvedomili, že je niekto nad nami, ktorý riadi naše životy a ktorý nám praje to dobre a naozaj najmudrejšie podradiť sa toho jeho vedeniu v našich životoch. Koľko by malo trvať? Neviem. Uvidíme. Zväčša to trvá asi hodinku. Biblická hodina, teraz určite bude trošku dlhšie a bude aj kamarátenie, aj taká menšia večera, by som povedal, ochotné naše ženičky, ale aj niektorí chlapi sa angažovali, aby sme hosti, ako sa patrí, aj pohostili.
Som tu na pozvanie brata farára Igora Feldyho, ktorý ma pozval na taký nábožný večierok, biblickú hodinu, ktorú tu chceme stráviť tak spoločne pri Božom slove, pri piesňach, pri modlitbách. Budem dnes hovoriť o bázni pred Bohom. Verím, že to je taká pôstna téma, lebo nachádzame sa v pôstnej dobe. Je to o tom, že ako sa blížiť k Bohu, ako mať taký bližší vzťah, a tá bázeň, tá pokora, tá úcta, myslím, že je tá najlepšia cesta k tomu. Bázeň, áno, synonymum je aj strach, ale vnímame ju skôr v tom kontexte, že bázeň ako úcta. Kdežto, keď máme takú bázeň pred Bohom, tak nás to ťahá do toho spoločenstva s Bohom. Je to ten vzťah úcty a lásky. Kdežto, keď by sme mali ten strach pred Bohom, tak to by nás skôr od Boha tak odvádzalo, že by sme chceli pred ním niekde uniknúť a skryť sa, pretože by sme sa ho báli. Takže nejde o ten strach pred Bohom, ale ide skôr o tú úctu, o taký jeden vnútorný postoj pokory pred Bohom. Čo sa týka Veľkej noci, teraz sme v pôstnom období v príprave na Veľkú noc. Ako prebieha toto obdobie u vás v Hložanoch? Verím, že tak ako aj v iných cirkevných zboroch, že častejšie sa stretávame aj u nás, povedzme takto stredy. Večer tiež mávame biblické hodiny, štvrtok ráno mávame ranú pobožnosť. Dvakrát počas pôstu prisluhujeme aj spoveď a sviatosť Večere Pánovej. Spevokol tu nacvičuje nejaké piesne, aby vystúpil na Veľkú noc, a tak inak, ako je tu bežne aj v iných zboroch. Tak Hložiansky cirkevný zbor je taký stredne veľký zbor v rámci našej cirkvi. Má možno niečo cez 2000 členov. Okrem Hložajan, do tohto zboru patrí aj Fília v Begeči a Fília v Čelárve. Všade tam je asi tak 300 veriacich. A chodie vám teda zaopatriť aj tých Begeči, aj tých v Čelárve. Chodievajú len starší, alebo majú záujem aj mladší? Žiaľ, aj u nás je to tak, že hlavne tí starší, mladší zriedkavejšie. Máme taký pekný zvyk možno, že konfirmandov vždy pozývam, aby chodili. A kým trvá to konfirmačné vyučovanie, teda od septembra do mája, tak aj chodievajú. Potom žiaľ aj oni, ako si, keď už to nemajú za povinnosť, tak nechodia. A nemôžem byť spokojný s tým, koľko chodí mladých, teda hlavne chodia starší. Ale zase ten počet z tých starších je, povedzme, relatívne uspokojivý, keďže taká priemerná návštevnosť je od 80 do 100 ľudí, kde v Hložanoch je celkovo tých 1500 evanjelikov, povedzme, tak to nie je také zlé percento, aj keď samozrejme chcel by som, aby to bolo aj viacej. Popoludní je to už menej, tak 30 možno, a tak 20-30 chodí aj na tie biblické hodiny, ktoré mávame stredou. Milí diváci, čas dnešnej relácie sa pomaly naplnil. Veríme, že vás niektoré z tém zaujali. A na záver si ešte dovolím pripomenúť, že od zajtra 1. apríla sa na Staropazovskej evanjelickej fare bude konať už tradičný second-hand bazár, kde si budete môcť za skvelé ceny kúpiť nejaký kúsok oblečenia alebo aj obuv. Ceny sa pohybujú od 100 do maximálne 1000 dinárov. Bazár bude otvorený denne od 14. do 19. hodiny, a to od zajtra až do piatka 5. apríla. Ak si nájdete čas, zastavte sa, možno sa vám nejaký kúsok zapáči a kúpou podporíte dobrú vec. Želáme vám ešte krásny deň a dovidenia zase pri ďalšej relácii, ktorú vytvárame len a len pre vás.